Katedrála svätého Emeráma v Nitre bude na Sviatok troch kráľov hostiť trojkráľový koncert, na ktorom sa predstaví chlapská spevácka skupina Škrupinka a detský folklórny súbor Kornička z Trenčína. Koncert sa začína o 16. hodine. Podrobnosti nájdete na stránke nitrianskyhrad.sk. V nedeľu 29. decembra sa v bazílike svätého Benedikta v Hronskom Beňadiku uskutoční vianočný koncert telesa Quantum Bora. Súčasťou programu bude uvedenie knihy Perla Pohronia Kláštor v Hronskom Beňadiku, ktorú napísala Viera Peťková. Program sa začína svetou omšou o 11. hodine. Podrobnosti ponúka stránka kláštorbeňadik.nrb.sk. V pondelok 6. januára sa o 18. hodine uskutoční v historickej radnici v Košiciach československý novoročný koncert. Predstavia sa na ňom huslistka Terézia Šofranková a nevidiaca klaviristka Ráchel Skleničková. V bohatom programe zaznejú známe melódie sveta klasickej, ale tiež filmovej hudby. Podrobnosti nájdete na stránke talentschool.sk. Mladí z komunity Čenákolo pozývajú aj v tomto roku na živé jasličky do komunity Čenákolo na včelársku paseku pri Kráľovej pri Senci. Na živé jasličky v ich podaní sa môžete tešiť 27. a 30. decembra a tiež 4. januára vždy o 17. hodine. Bližšie informácie získate na stránke čenákolo.sk. Trnavský samosprávny kraj a Trnavské osvetové stredisko pozývajú na trojkráľový koncert, ktorý sa bude konať v pondelok 6. januára o 15. hodine v kostole svätého Jakuba v Trnave. Vianoce spod rozsudca vám priblíži ľudová hudba Bobáňovci z Terchovej. Bližšie informácie ponúka stránka osveta.tt.sk. Občianske združenie Via Regum a Dobrá novina pozývajú na 5. trojkráľový sprievod, ktorý prejde Bratislavou na Sviatok troch kráľov 6. januára so začiatkom na nádvorí Bratislavského hradu o 14:30. Program vyvrcholí koncertom speváčky z Kivy. Všetky podrobnosti nájdete na stránke viaregum.sk. Divadlo teatrálnej skratky, farnosť Spišská Nová Ves a mesto Spišská Nová Ves pozývajú na divadelné predstavenie o svetom Martinovi s názvom Čokoľvek urobíte jednému z mojich najmenších. Predstavenie sa uskutoční v nedeľu 5. januára o 15. a o 17. v kine Mier v Spišskej Novej Vsi. Podrobnosti nájdete na stránke farnosťsnv.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke výveska.sk a tkkbs.sk.